Zdravím, priateľ, ja musel som zastaviť, som tankoval a dával som si kávu a zobjavil som taký článok na webe Českého rozhlasu a keďže nechcem byť nepresný, tak stojím, aby som vám z toho článku mohol citovať. Ide o to, že pred pár dňami sa v Maďarsku v Budapešti konala konferencia. Organizovalo to mesto Budapešť, tam je opozičný primátor. A na tejto konferencii vystúpil aj americký veľvyslanec v Budapešti. V Maďarsku teda samozrejme. David Pressman. A mňa úplne šokovalo, čo si veľvyslanec, ergo diplomat, dovolí povedať na adresu krajiny, z ktorej má tú diplomatickú misiu. Je to v češtine, tak ja to budem prekladať do slovenčiny a preto stojím, aby som to mohol čítať, lebo nedá sa to všetko zapamätať si. Takže, čo ctený veľvyslanec USA v Budapešti povedal na adresu maďarskej vlády a Orbána? Nebudem samozrejme čítať všetko, pokúsim sa vybrať tie najdôležitejšie pasáže. Takže, Maďarsko dospelo do bodu, kedy sa stále viac ľudí pýta, či je táto krajina ešte demokraciou. Toto si dovolí povedať veľvyslanec Spojených štátov v Maďarsku. Dôležité je podľa neho neignorovať prehlásenia maďarskej vlády iba obracaním očí stĺpkom po slovensky a nečinnosťou, ale reagovať priamo a neochvejne. On je tam na čo? Na čo tam je ten veľvyslanec? Aby on dirigoval maďarskú demokraciu? Aby on dirigoval, ako má maďarská vláda, podotýkam, legálne, legitímne, demokraticky zvolená v maďarských voľbách, ako má riadiť krajinu? A teraz, prosím vás pekne, počúvajte veľmi dobre. Toto je vrchol, čo vám teraz prečítam. Obmedzená angažovanosť Európy a Spojených štátov za posledných 14 rokov neviedla v Maďarsku ku komunikačnej kríze, ale ku kríze demokratickej. No, ešte raz. Obmedzená angažovanosť Európy a Spojených štátov za posledných 14 rokov neviedla v Maďarsku ku komunikačnej kríze, ale ku kríze demokratickej. Inak povedané, preložené do ľudskej reči, lebo toto stále hovorí diplomat, aj keď nesmierne drzo a nediplomaticky, to, že USA a Európa málo zasahovali do vnútorných záležitostí Maďarska, viedlo podľa tohto veľvyslanca k tomu, že v Maďarsku je kríza demokracie. Tak toto mi ozaj rozum nedáva. Ako on doslova a do písmena otvorene nehanebne priznal, že málo sme zasahovali do vnútorných vecí suverénej krajiny. A tá sa stala nedemokratickou, podľa neho. Hej. A ďalej. Spojené štáty, podľa tohto diplomata, dlho akceptovali, že Maďarsko hovorí jednu vec, ale robí druhú. Ešte raz. Spojené štáty, podľa diplomata, dlho akceptovali, že Maďarsko hovorí jednu vec a robí druhú.
Tak teraz som z toho pochopil, že už to akceptovať Spojené štáty nebudú. A čo spravia v Maďarsku? Majdan? Bude atentát na Orbána? Spravia tam prevrat? Vtrhnú tam americké vojska? Pošlú tam nejaký výsadok? Čo toto hovedo, a dobre ma počujete, čo si toto hovedo dovoluje? Oni dlho akceptovali? Čo oni majú čo akceptovať? U suverénej krajiny. Čo oni majú čo akceptovať? Ako toto vám hlava nedáva myslenie týchto ľudí? Toto sú presne tí istí ľudia, ktorí vykrikujú na Slovensku. Teraz nehovorím, že na Slovensku niečo takéto hovorí americký veľvyslanec. Zatiaľ teda nie. Ale hovoria to jeho poskokovia. Tí liptardi, tí progresivisti. To ako... Toto nevymyslíte. To... Už nebudem citovať, idem. Jednoducho, oni sa flagrantne, verejne, transparentne priznajú k tomu, že sme málo zasahovali do vnútorných vecí suverénej krajiny a teraz tá krajina sa správa nie tak, ako sa nám páči, nie tak, ako chceme. A budú sa oháňať demokraciou. Chápete to zverstvo? Oni lutujú, že on teda aj lutuje, že nepoužil nedemokratické totalitárne prostriedky na zachovanie demokracie? Toto je aký oxymoron? A toto je myslenie týchto ľudí. Potom sa tam konštatuje v tom článku, to hovorím, to je server Českého rozhlasu, respektive stránka Českého rozhlasu. Potom sa tam niečo hovorí aj o tom, že Orbán je kamarát s Trumpom. No, tam je pes samozrejme zakopaný, hej? Lebo súčasný veľvyslanec USA v Maďarsku rozhodne nebude podporovateľ Trumpa, to určite nie. Ale on úplne demaskoval prístup dnešnej administratívy Bieleho domu k takzvaným suverénnym štátom, ako je Maďarsko, ako je Slovensko, ako je akýkoľvek iný štát v Európe. Čo si to oni vôbec dovolujú? Viete, ja som nikdy nebol nejaký antiamerický, ani antiruský, ani proruský, ani proamerický. To božne pročínsky je, môžeme ísť ďalej, hej. Ale odtiaľ potiaľ, čo si to tento človek vôbec dovoluje? A verte tomu, že on takéto niečo nemôže povedať na verejnom fóre, minimálne bez súhlasu svojich nadriadených. V tomto prípade ministerstva zahraničných vecí Spojených štátov. Takže úplne demaskovali pár vetami, ktoré som vám prečítal, úplne demaskovali to, za čo nás majú. V podstate nás majú len za potrebných vazalov kvôli tomu, že zaberáme istý geografický priestor, ktorý potrebujú mať obsadený svojimi ja neviem, nohsledmi, alebo už nazvite si to ako chcete, lokajmi, je lepšie možno povedané. A keď sa im niekto vynkne spod kontroly, no tak normálne ten človek, veľvyslanec, vystúpi na verejnom fóre a začne ľutovať, že sme nezasahovali doteraz. A Maďarsko sa nám vymklo. No, čo sú toto za arogantní smradi? A niekto mi tu bude vyprávať o demokracii? O takomto type demokracie? Ja si to dobre pamätám. Ja si pamätám Brežňovovú doktrínu. Ale aspoň sa tým tí komunisti netajili, ten Sovietský zväz. Teda tiež pamätáte dobre, viete, o čom hovorím. To bola tá doktrína o obmedzenej suverenite.
socialistických štátov, toho východného bloku vtedajšieho. Ale bolo to vo forme doktríny, ktorá bola známa, o ktorej sme vedeli, no a ktorú sme chciac nechciac museli akceptovať. Ale títo farizei sa budú tváriť ako najväčší demokrati a budú tu vlastne prezentovať to isté, čo ten Brežnev. Alebo to, čo tí sovietskí komunisti, hej? Ak mám byť presnejší. Odtedy to aspoň bolo pochopiteľnejšie. Vtedy to bol bipolárny svet a stali dve jadrové veľmoci proti sebe so všetkými svojimi zónami vplyvu, so všetkými svojimi studenými vojnami, niekde teda proxy vojnami, horúcimi, teda reálnymi. Ale dnes, ako máme demokraciu, vraj. A americký veľvyslanec z Budapešti si dovolí povedať takéto vety na adresu predstaviteľov suverénnej krajiny. A ešte sa oháňa aj Európou. Čo sa on má čo oháňať Európou? Lebo on tam spomína aj to, že Maďarsko nedodržiava demokratické princípy. To už teraz interpretuje. Ale berie eurofondy napríklad. Hej. No aj to není celkom pravda, samozrejme. Lebo ako dobre viete, Maďarsko má obrovské problémy s peniazmi z EÚ, kvôli tomu, že sú neposlušní. Ale bez ohľadu na to, čo tohto smrada do toho, že Maďarsko berie, aj keby bralo, teda peniaze z Bruselu. Čo má tým argumentovať? USA nie sú predsa členom Európskej únie. Čo jeho do toho, či Maďarsko berie alebo neberie peniaze z Bruselu? Čo on má o tom vôbec čo kvákať? A to, že ďalší jeho argument, že Maďarsko využíva výhody bezpečnostného dážniku NATO, to takisto interpretujem, ne? No, ono to je trošku inak. A on tento smrad to dobre vie. A klamú vás. Naše členstvo v NATO, no, ako to povedať? Ono, my sme sa do toho NATO hrnuli, to je pravda, ale aj keby sme sa nehrnuli, aj tak by sme tam boli. Lebo Američania si rozširovali sféry vplyvu. Čím explicitne porušovali dohody z Malty, o ktorých som x-krát hovoril, s Gorbačovom. Ne? Takže členstvo Maďarska v NATO nebolo žiadnou odmenou, ani stále nie je žiadnou odmenou. Bolo danajským darom, bolo vynútené. Lebo či by Maďarsko chcelo, alebo nechcelo, v tom NATO by sa ocitlo, tak či tak. No lebo keby tam nestúpilo dobrovoľne, tak ho tam to NATO vcucne. Napriek vôli Maďarska. Takže ono treba opatrne narábať s týmito argumentmi. Druhá vec, čo ma veľmi vyrušila, myslím, že 19. Európsky parlament schválil rezolúciu, ktorá vyzýva krajiny, relevantné krajiny na to, aby povolili Ukrajincom útočiť tými raketami dlhého doletu na vnútrozemské ciele v Rusku. No tak, priatelia, tu sa mi otvorilo hneď viacero problémov. Ja som doteraz bol v tom, že EÚ nie je vojenská organizácia. Zrazu sa nám po tých voľbách do Európskeho parlamentu, kedy Lajenovej narastli ešte väčšie krídla, ako ich mala doteraz, zrazu sa nám otvorili ďalšie dimenzie činnosti a pôsobnosti Európskej únie.
Oni idú vyzývať, a medzi inými aj Britániu, ktorá už nie je členom EÚ, alebo Spojené štáty, ktoré ani nikdy neboli. Ne? Oni idú vyzývať, aby dovolili nečlenskej krajine EÚ útočiť do vnútrozemia nečlenskej krajiny EÚ. Chápete tú zvrátenosť? Ja by som len rád vedel, ktorý z poslancov zo Slovenska za toto zverstvo zahlasoval. Viete čo, pozrite si to. Pozrite si, aké monštrum zo Slovenska mohlo za takéto niečo zahlasovať. Pre mňa je toto hlasovanie len ďalším dôvodom v mojom presvedčení, že my z EÚ musíme odísť. A zoberte si to inak. Osobne som hlboko presvedčený o tom, že keby bolo napríklad na rozhodnutí Slovenska, čo nie je samozrejme, hej? Lebo my nevyrábame žiadne komponenty do tých rakiet dlhého doletu, ani to sa u nás nevyrábajú nič. Ale keby také niečo sa dialo, určite by som bol za to, aby sa takéto veci odsúhlasovali v ľudovom hlasovaní, v referende. Lebo je to vec, ktorá môže krajinu zatiahnuť do tretej svetovej vojny. A v tomto prípade to musí byť výsostné rozhodnutie obyvateľov danej krajiny, či také riziko chcú podstúpiť, alebo nechcú podstúpiť. Tým, že sme v tomto zväzku, ja už to volám žalár národov, akým sa niekedy označovalo Rakúsko-Uhorsko, tak o tom rozhodne nejako 430, či koľko to bolo poslancov, ktorí hlasovali za to v Európskom parlamente. Pozrite si tie čísla, fakt to neviem z hlavy. A vy sa to len dozviete z médií, že takáto rezolúcia, ktorá je platnou rezolúciou Európskeho parlamentu, že takáto rezolúcia bola schválená absolútne bez toho, aby sme mali na to čo najmenší vplyv, lebo tých zopár našich poslancov, ktorí tam je, by to hlasovanie nejakým spôsobom neovplyvnilo. A podotýkam, ešte to ani teda samozrejme nevieme, ako tí poslanci hlasovali. Ja predpokladám, že poslanci, ktorí vzýšli z Progresívneho Slovenska, určite hlasovali za. No ale mňa by veľmi zaujímalo napríklad také hlasovanie poslancov KDH, ktorí vzýšli z KDH. To by ma veľmi, veľmi zaujímalo. No, a to si dohľadajte a pozrite si to, ako hlasovali. A dobre si pamätajte mená, ktoré hlasovali za toto zverstvo. Ja netvrdím, že to je vlastizrada, hej? Ne, tí poslanci sú v podstate, nie že viazaní, ale tak dajme tomu viac menej viazaní aj tými svojimi frakciami, ktorými sú umiestnení. Takže nedá sa to dávať na úroveň nejakej vlastizrady, v žiadnom prípade ani sabotáže proti Slovensku. Ja to hovorím pre istotu, aby ste mi niektorí nevypisovali takéto blúdy potom po toto video. Ale minimálne to vnímam ako ignorovanie oprávnených bezpečnostných záujmov Slovenska. Hoci aj keby všetci hlasovali proti tejto rezolúcii, aj tak by to na výsledku moc nezmenilo. Lebo fakt neviem zľaviť to hlasovanie, ale bolo to vyše 400 za a vyše 100 proti. A ten zvyšok sa asi zdržal. Takže bolo to jednoznačne prijaté v tom Európskom parlamente. A samozrejme v tom Európskom parlamente hlasujú Francúzi, hlasujú Nemci, ktorí majú ich krajiny, aj Brusel, isté mocenské záujmy v týchto dvoch nečlenských krajinách EÚ a nečlenských krajinách NATO.
Takže hlasujú podľa teda týchto svojich mocenských záujmov. Len mi preboha vysvetlíte, niekto relevantný, čo 5,5 miliónové Slovensko má spoločné s akými mocenskými záujmami Francúzska, alebo Nemecka, alebo Španielska, alebo Holandska. Čo my s tým máme? Čo my máme spoločné s animozitou Poliakov voči Rusom, ktorá je historicky podmienená, ja teraz tu neviem hovoriť, kto má pravdu, čo bolo skôr, či vajce, či sliepka v prípade polsko-ruských vzťahov. Tam sa nedopatrate pravdy, čiže keď počúvate Poliaka a keď počúvate Rusa, to sú dve histórie, ako keby v paralelných svetoch. Ale čo my s tým máme spoločné? Ale tá rezolúcia, opakujem, je platná, potom je platná aj pre nás. Lebo tí Rusi si zase nemyslíte, keď niečomu príde, tí Rusi sa nebudú pozerať na to, že na Slovensku je na percentuálne viac sympatizantov Ruskej federácie, ako napríklad v Čechách, alebo v Polsku, alebo v Nemecku. Ne. Ja mám z tých zdrojov, s ktorými komunikujem, úplne explicitnú jasnú informáciu, že oni vedia o tom, že tí Slováci sú iní, že majú priaznivejší vzťah Rusom, ale na veci to nič nemení. Sme členská krajina NATO. A Rusi to žiadnym spôsobom zohľadňovať jednoducho nebudú. Takže ja netvrdím, že takáto rezolúcia je záväzná pre USA, že je záväzná pre Britániu. Ona ani nemôže byť, aj to je len výzva. Tu ide o tú podstatu. Ako si vôbec Európsky parlament dovoluje, ako si to vôbec môžu nárokovať. Hlasovať o konflikte dvoch nečlenských krajín EÚ a NATO. A to NATO tam už ma dávam navyše, lebo ani to Európsky parlament vlastne nemá čo zaujímať. Hej? Lebo NATO je NATO a EÚ je EÚ. No, že sú veľa krajín členskými krajinami aj NATO, aj EÚ, to je druhá vec. Ale my teraz hovoríme o Európskej únii, čo nie je vojenská organizácia, ani obranný pakt, ani nič iné. To je niečo úplne iné ako NATO. A oni si tam jednoducho idú hlasovať o tom, že Ukrajinci majú mať dovolené raketami dlhého doletu útočiť na Rusov. Bez ohľadu na to, čo by to obnášalo. Viete, oni skúšajú červené čiary. Ja sledujem tie ich diskusie. Oni skúšajú červené čiary Rusov. Len tam je jedna vec, ktorú ako keby všetci ignorovali. Teda všetci, nie všetci. A tí blbší, hej, tí blbší, ktorí nevidia do tej zahraničnej politiky, sú úplne neznali geopolitiky. No. A tých jemných nuáns, jemných, oni nie sú tak jemné, a pre nich sú jemné. Hej. Keďže vlastne sú im úplne neznáme, tak nie, že ani jemné. Skratka sú pre nich irrelevantné. No a tie nuansy sú v tom, že treba si vždy veľmi dobre všímať, kto to hovorí. Či to hovorí Medvedev, čo je v podstate Putinov lakmusový papier, lebo Medvedeva bývalého teda takého liberála, ktorý bol veľmi prozápadný, aj pokiaľ bol prezidentom Ruska, potom tak nejak otočil, asi sa potrebuje vyviniť z toho. Putin ho používa ako taký lakmusový papierik. Keď chce niečo vystreliť a otestovať medzinárodnú reakciu na niečo, no tak to začne o tom rozprávať Medvedev. Hej. No a to je ale úplne iná pozícia, ako keď niečo povie Putin.
A o tejto červenej čiare, o tejto poslednej červenej čiare nehovoril Medvedev. Hovoril o nej teda aj Medvedev, hovoril o nej aj predseda Dumy, ale čo je na tom extrémne vážne a extrémne dôležité, hovoril o nej Putin. Ak sa pozriete dozadu, minimálne teda na začiatok tohto konfliktu až po dnešok, vždy tieto čiary zadefinovávali síce vysokí funkcionári, ale nie najvyšší. Ale keď už to povie Putin, treba to brať smrteľne vážne. Lebo to už není lakmusový papierik. To je Putin. A jak to povedať slušne, no Putin si nebude z huby robiť šerbel. Nemôže si to dovoliť. Prečo si to nemôže dovoliť? My máme predstavu o Putinovi ako o samovládcovi, ako keby mal nejaké samodržavie, hej. A ktorý je úplne neohrozený, ktorý ako Ivan Hrozný, hej, vládne. Nie je to tak. Nie je to tak, priatelia. Tá situácia v tej ruskej, v tom vedení tej Ruskej federácii, to není cárske Rusko, ktoré tiež nakoniec bolo tým sa v tom 17. roku zvrhnuté. Sú tam tzv. Tí silovíky, to sú tí jastrabi rusky. To je tá protiváha, ten protipol tým americkým jastrabom, to sú dnes neokonzervatívci, ani nie demokrati, aby vás to neprietlo. Oni vádnu formálne, Biden je demokrat z demokratickej strany, aj Kamala Harris, ale de facto vládnu v USA neokonzervatívci, tzv. Neokoni. Hej. Klony Dicka Cheneyho. No a takisto v Rusku. Ten Putin tam takisto čelí týmto jastrabom, ktorí by to chceli o mnoho razantnejšie riešiť, celý tento konflikt, ktorí sem tam dostávajú priestor, aj v ruských médiách, napríklad u Solovjova. A my si nemyslíme, že ten Putin je imúnny voči tomu. My si nemyslíme, že oni ho napríklad nemôžu zvrhnúť. Môžu ho zvrhnúť. A môže sa dostať k moci v tom Rusku naozaj jastrab. Viete, akože nepredstaviteľné. Len si zoberte Chruščova. A to bola iná totalita. Zo dňa na deň bol preč. A nastúpil Brežnev. A to bol Chruščov generálny tajomník UVKSZ. A takisto, a to bola veľmi silná, pevná pozícia. Ona nebola volená, hej, teda bola, ale nie občanmi Sovietskeho zväzu. No a keď sa im nepoznával, keď už sa zdalo tým konzervatívnejším silám v Sovietskom zväze, že ten Chruščov im ulietáva, no jednoducho ho zosadili a vymenili a došiel Brežnev. Tak nemajme my naivné predstavy, že toto sa nemôže stať Putinovi. Samozrejme, že sa to môže stať a Putin si je toho vedomý. A tým pádom treba veľmi vážne treba brať jeho definovanie červenej čiary pre Rusko. Lebo to nebude len na ňom. Pokiaľ tú červenú čiaru, o ktorej Putin hovoril, a to je použitie raket do letu voči vnútrozemí Ruska, pokiaľ ju prekročia, ten Putin bude musieť konať. Lebo ak konať nebude, bude naozaj vystavený hrozbe, že tí silovíky ho odstránia. Netvrdím, že zavraždia. Chruščov dožil. Jednoducho ho vymenia. A takisto musí samozrejme brať ohľad na ruskú verejnú mienku. Zoberte si len takú vec, že
teraz rýchlo rozmýšľam, aby som nepovedal nepresnosť. Len jeden jediný prípad bol, kedy od druhej svetovej vojny napadol útočník územie jadrovej veľmoci. Ten prípad sa odohral v 80. rokoch na Malvinách, keď tam zautočil, čo je britské územie v Južnej Amerike, keď tam zautočila Argentína, ktorá to bola chunta vtedy argentínska, vojaci tam vládli. A oni tie Malviny, teda tie ostrovy, ten ostrovy považujú za argentínske územie. Ale to nebolo presne to pravé orechové, ako Kursk. Tam prvýkrát naozaj po druhej svetovej vojne cudzia vojenská sila vpadla na územie jadrovej veľmoci. A teda dobre, nazvime to na materské územie, hej? Lebo ak som povedal príklad tej Veľkej Británie a tých Malvin, tak oni, tí Argentinci, nevpadli na tie britské ostrovy tu v Európe, ale len na to ako juhoamerické územie, ktoré patrí stále Veľkej Británii, ktoré Veľká Británia ako niekedy zabrala, skrátka, Argentinci si na to nárokujú. Takže není to celkom presný príklad, ale musel som ho uviesť, aby som bol korektný a presný. A dnes sa stalo, že jednoducho tá Ukrajina vpadla na ruské územie. Už toto samotné je poníženie pre Putina. A určite mu to nepridáva na popularite doma. Určite to dáva veľmi silné argumenty do rúk tým silovíkom, o ktorých som hovoril. No a nedaj Bože, že tam zaletí nejaká raketa na nejaký sklad zbraní, alebo na nejaké raketové silo, alebo na nejakú raketovú základňu, lepšie povedané, tak. No, Putin keby adekvátne nezareagoval, tak ide preč. Jednoducho ide preč. Putin, neputin, nikto nemá v Rusku takú silnú pozíciu, ani nemôže mať, aby oni to tak vnímajú, pozor, Rusi to tak vnímajú, aby nehal ponižovať Rusko. Zaiste, že Putin sa veľmi zaslúžil o, ako by som to povedal, o tú zmrtvých stanie Ruska, alebo potom Jelcinovi, keď sa tam v Kremli premávali všelijakí členovia vlastne washingtonskej administratívy, rôznych tých think tankov, teda nepriamo administratívy z Bieleho domu. A ten Jelcin to ako skrátka pripustil. To Rusko bolo v zlom stave, Putin to Rusko postavil na nohy. Ale napriek tomu nemôže mať tak silnú pozíciu, aby to Rusko postavené na nohy mohol nehať ponižovať. A toto by bolo silné poniženie. Bude musieť odpovedať. Preto tú červenú čiaru teraz nezadefinoval Medvedev a ja neviem kto. Zadefinoval ju Putin. Druhá vec je teda, čo je adekvátnou odpoveďou. Tu sme v sfére dohadov. Neviem, či Medvedev to povedal. Áno, Medvedev to povedal, ale ja hovorím, Medvedev je lakmusový papierik Putinov, že urobia, neviem, z ktorého mesta, z Kieva, masnú škvrnu. Či už chcú tam taktickú jadrovú zbraň použiť, alebo nejakú inú, nemusí byť jadrová. Sú schopní aj bez jadrovej zbrane urobiť z Kieva masnú škvrnu Rusy. Či tá odpoveď ale bude priamo takáto, tá reakcia, to vôbec není isté. To vôbec není isté. Nakoniec, aby sme neboli všetci prekvapení, ak k tomu príde, pozrite sa,
aj som to počul z relevantných zdrojov, ktoré zvyknú mať dobré informácie, presné informácie. Čo bráni Rusom? Čo bráni Rusom zničiť transatlantický kábel, ktorý v podstate denne prenáša terabajty dát? Čomu v tom bráni? Nič. Je to medzinárodné vody. A tak, ako sme dlho nevedeli, kto zlikvidoval Nord Stream 2, tak by sme sa nikdy nedozvedeli, kto spáchal takúto sabotáž. A garantujem vám, že táto sabotáž by nás vyšla veľmi draho. Lebo my dnes nežijeme v 50. rokoch minulého storočia. Kedy sme žiadne takéto technológie nepotrebovali. My sme sa dnes preklopili niekde úplne inde. My sme dnes digitálna spoločnosť. Hej. A my vlastne ideme na tých digitálnych technológiách. Sú prispôsobené tomu banky, je k tomu prispôsobený priemysel, finančné vzťahy a tak ďalej a tak ďalej. Nemusím vám to vysvetľovať. Hej. No, takže tá odpoveď tých Rusov nemusí byť jadrová hlavica, aj keď len tak, alebo jadrová taktická zbraň. Nemusia byť rakety na Varšavu, Berlín, Londýn, Prahu, Bratislavu. Tá môže byť úplne, ale úplne iná. Teraz je otázka dôsledkov. Hej. Keby takéto niečo Rusi urobili, tak vám zaručujem kolaps tých ekonomík. Obrovské problémy. Zrazu by boli obrovské problémy aj v bankovom sektore, v finančnom sektore, v priemysle. Tí Rusi dobre vedia, jak tie káble, však samozrejme to si nepredstavujete ako jeden veľký hrubý kábel, hej. Ale však tí Rusi dobre vedia, kadiaľ to ide. Ako to ide, v akých hĺbkach to je. No ale boli by strašne hlúpi, keby už dnes nevedeli, ako to zlikvidovať. Takže to len na margo tých prípadných odvetných opatrení v prípade, že by tú červenú čiaru prekročili, lebo myslím, že Stoltenberg odchádzajúci to kvákal, že Rusi nebudú reagovať, že stále budú posúvať tie červené čiary. Ne, nebudú, nebudú. Toto je tá ich arogantná nadradenosť týchto príslušníkov tzv. Vyspelej západnej civilizácie, že si myslia, že môžu tým Rusom brnkať po tom nose a môžu ich ponižovať a že tí Rusi stále tie červené čiary budú posúvať. Nebudú. Keď tu už raz Putin povedal, už sa tá čiara nemôže posúvať. Tá odpoveď príde. Je len otázka, aká tá odpoveď bude. Či tá odpoveď povede rovno k jadrovej vojne, či povede nejaké hybridnej vojne, či povede k vojne tej štandardnej, klasickej, bez použitia jadrových zbraní, ktorá tak či tak nakoniec by vyústila do použitia jadrových zbraní. Lebo reálne, keď to zrátate, tak to NATO má silnejšiu armádu ako Ruská federácia. I keď samotné NATO dnes tvrdí, že nie sú pripravení na vojnu s Ruskom, no lebo nemajú muníciu napríklad. Nemajú kapacity, lebo všetko to rozdali, darovali Ukrajincom. Takže bude to ešte veľmi, veľmi zaujímavé. Ja stále dúfam, že to nebude fatálne pre nás. A vrátim sa na záver k tomu hlasovaniu Európskeho parlamentu. Toto je niečo tak škandalózne a tak transparentne nám to ukazujeme, akými nič my sme v tej EÚ, akými nič so stratou suverenity, so stratou schopnosti chrániť seba samých, so stratou schopnosti
vyklúčkovať a odísť z pozícií, ktoré sú samovražedné, sme sa dostali. Lebo toto je dnes, naše členstvo v Európskej únii. My nejsme schopní sami vymanévrovať ako členská krajina EÚ z takýchto samovražedných rozhodnutí. Stojí to za to? Stojí členstvo v takejto organizácii za to, že sme stratili až do tej miery suverenitu? Že participujeme, nedobrovoľne participujeme na takýchto zhovedilostiach? A to už nehovorím o Green Deale, ktorý je mojou obľúbenou témou, ale posledná informácia. Viete, čo včera alebo prevčerom odkázalo vedenie Európska komisia automobilkám, konkrétne šéfovi Renaultu, ktorý žiadal o odloženie všetkých tých nezmyselných opatrení? Budem to interpretovať, ich to vôbec nezaujíma. Oni mu odpísali, že mali ste dosť času na to, aby ste sa pripravili. No, ja vám poviem, o čo tu ide. Oni odkázali šéfovi Renaultu, mali ste dosť času na to, aby ste sa pripravili, že idete meniť zákony fyziky. Toto mu odkázali. A ešte navyše s tou aroganciou, tak typickou pre nich dnes. Lebo na to... Môžete, na to vám nestačí ani milión rokov, aby ste sa pripravili na to, že idete porušovať zákony fyziky. Také časové obdobie neexistuje. No ale toto, oni arogantne tomu šéfovi Renaultu odkázali. Takže, priatelia, vôbec nič optimistické som nepovedal. Som síce predseda malinkej politickej strany, ale nejdem sa tváriť, že na tom moste dupoceme ako slon. Nie, dupoceme ako mravec. Je len na vás, či z toho mravca bude niečo väčšie v budúcnosti. Ale napriek tomu všetkému, čo vám mám povedať na záver? Treba tú pravdu hovoriť. Lebo ako všetci vieme, pravda oslobodzuje.